sa hranatý a nabrúsený ako žiletka. Sám seba si pred zrkadlom zobral za svedka a naplánoval všetko, ešte kým bol vo vaní. Ako skúsi prevrátiť svet hore nohami. Napíše a bude kričať, všetko oznámi. O neschopných povie pravdu, najmä o známych. Minulosť ten starý lístok pokrčiť a zahodiť. 100% rozhodnutý, že sa znova narodí. Najprv zašej voličovi a z odvahou na nule povedal len potichučky, prosím ako minule. A z obahou na nule povedal len potichučky, prosím ako minule, prosím ako minule.